Počúvaj, máš love? Nejaké mám. Lebo ja ťa zoberiem v takej brutálnej veštici do Pentagonu Fatmagulu, že tá ti povie tvoju budúcnosť a ešte aj minulosť. Poďme. Jaj, ty keret, more! Ty môj rodný list neberem, Jaj, gadovky moje tu, pepate sa, chcete vedieť svoju budúcnosť? Jaj, more, vidím tu šťastný stav, jedného muža, nejakého mŕtvého psa a navarený segedín. Wow, to odkiaľ viete? No, to je tvoja minulosť, to ja proste vidím. A čo si čakala s tvojim prístupom? Však keď dáš love, ti vyvešti aj budúcnosť. Joj, pani Fatmagula, budem žiť v Dubaji. Joj, more, najskôr prachy, potom žranica. A nemáš ešte? Daj ešte. Jaj, moja, niečo vymyslíme, neboj sa, ja ťa očistím. Zavri oči. Som strašne vzrušená. Dúfam, že to bude niečo dobré. Tak čo tam vidíte? Jaj, more, v Dubaji chceš bývať? Ja si myslím, že to je skorej na nejaký sociálny byt v Krkonošiach. Naozaj? Naozaj. Chcela by som sa opýtať, či bude mať bohatého a krásneho muža. Jaj, moja, peniaze na stôl daj. Ešte 50 eur daj. Dobre, poďme na to. No, toto je čistý kamionist, lebo mesta, to čistý kamionist. No, zajebávač, kavičkár to bude, narkoman, hríby bude zbierať, potom ich budeš žrať a behať po lese a cibulový bude, smradlavý smráďok, nechutný. Fatmagula, čo bude s môjim životom? Jaj, moja, peniaze na stôl daj. Pardon. Peniaze, ešte daj, ja všetko vidím, čo tu máš, daj sem všetko na ten stôl. Ty si podľa mňa veľmi stratená. Lebo ty musíš podľa mňa nosiť tento náramok za 50 eur, daj si ho na seba. Ale však to je obyčajná šnúrka. Nie, 50 eur mi daj, ináč budeš navždy stratená a smutná. Navždy stratená. To. No, a ty hlavne musíš zobrať veľa peňazí z banky, chápeš? Aby si sem chodila, lebo ty si strašne špinavá. Aj ty druhá si zober minimálne 200 000 hypotéku, lebo také ste obidve špinavé, že ja sa toľko narobím, že budem veľmi unavená. A ako mám energiu, mi povieš? Jaj, moja, ukáž. Poď ty, koko, takúto ty máš energiu. Takúto zlú škaredu. Ja však to cítim, bare 0 bodov energia. Neatraktívna, muža máš, muža nemáš. Nič nemáš, chápeš? A čo mám s tým robiť? No víš čo, mojo, ja ti niečo poradím. Takúto korytnačku mám pre teba, hej. 20-30 eur a je tvoja. Zober si ju. No dobre, mám posledný. Posledne daj. Môžem ešte rýchlo A otázočku? môže sa love mi dať. Nemám už peniaze. Nemáš love, Všetky more. som ti dala. Daj mi tie love, čo máš Nemám. dávať. Vypadnite o to tu všetci, more, všetci mi tu robíte nervy, more, sokáme spolu. Jaj, fajnovo 7 litrov som si zarobila. Pôjdem dole do hrodu hrať, more, automaty trošku.